Jak było na praxi? Co się robiło? No tak, minus rozwali trochę. A, żółek! A, poczytać. Wyrwał. Co budeme teraz robiť s ním? Čuješ, mám výborný nápad. No daj. Obidvojo sme šoféry, znáš, teraz už po novým. Dáme si o neho pritek. Dobre, môže byť. Môžeme ísť na to. GPS je to tento notebook. Trojku serveru napojiť. Čuj, preto musíme začít na základ. Dobre, fajn. Zaraz meškáme. Záš Mirka napíše, on o ňom spravodlivo. Budeme poď baviť. Ale aspoň sme stihli dať cigu. No, aspoň. Pozitívne. Kľúte. Do Maríšky. Poďme aspoň cez okno. Asi Cez okno, ne? cez záchody. Tak, furt. Máme notebook? No to nemusíme tam ani ísť. Poďme preč, poďme preč. Na čo porobili sme školu, môžeme ísť. Takže, chlapci, plán hry. Viete, aký je? Musíme ísť kradnúť jednu knihu. Viete, už sú na ceste. Dobre, rýchlo improvizujeme, ideme na to. A boj. Chlapci, ja neviem, ako sa s tým tu robí. Ako sa to zapína? No máš, tak. To čo je toto? Jaký nový Windows 11, čo to? Za starých časov, keď bolo Windows XP, to bolo stroj a nie toto teraz, čo to nefunguje ani. Čo teraz s tým akože mám robiť? Tu mám heslo. Chce to heslo, a ja neviem heslo, viete niekto heslo? Skús heslo. Skúsim. Heslo Stalin 1. Nejde to. Musíme ísť do zbrojne. Po heslo. A poďme. To je hodina, my si nikdy nezostavia. Je to lúpež, na 100% sa tu zastavia. Veď to hlavne. A to je nezmysel, už čakáme na nich 2 hodiny, ešte to sa zastavia. Na to už počal ten časopis Trekker. Však nepočuješ židy. No
Nemyslíte vážne toto? Vy ste partizáni? Správny partizán je pripravený vždycky na akciu. A nie teraz jesť. Celá akcia je v hajne. Šéfe, ale to je dneska už 8. Ja si dám... Dobre, tiež. Prepačte, ale prišiel tovar. Musím sa pozrieť. OK. Máš to? Super. Odnes to do V1. Stretneme sa tam o 5 minút. A vieš, mám znalosti o rediteľa. Koľko už dneska sme to vykradli? Asi už viete. Dobre, môžem spýtať, je to je V1? Iba ide úplne hore a tam prezeraj. Ale nezabudni, s kým sa ty rozprávaš? Ešte raz? Úplne hore. Fajn. Hej, a mimochodom, vidíš to fén? Ja som to povedal, áno. To dneska tie už úplne, že idú úplne samé. Áno, díky to. Môže zase tie egoisti. Kto si povedal? Hej, počúvaj, nedal by si mi tento notebook. Prečo by som ti ho mal dať? Ale však vy ste väčší borci ako na kradnutie nejakého notebooku. Vy by ste mali národné banky vykradať. Pravda. Daj mi sem ten notebook. Tak čo, dáme na banku ešte? A môžeme ešte. No, tak poďme. Konečne to už dáme. Chalani! To je nemožné! Zase tie prezumky! Dávam vám zápis! Školu slávnosť, ktorá sa uskutoční 15. novembra v Hlavnosti. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Verím, že si nájdem čas, ten piatoček. Hlavne auto nechajte doma. Hlavne auto. Áno, takže teším sa. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.